Základné funkcie Digiboxu. Pri ovládaní vášho Digiboxu mierte diaľkovým ovládačom na Digibox, nie na televízny prijímač. V ovládači musia byť vždy funkčné batérie. Na ovládanie hlasitosti použite tlačidlá Vol plus a mínus. Na vypnutie zvuku a jeho opätovné zapnutie použite tlačidlo Mute. Pre výber zoznamu kanálov stlačte tlačidlo OK. V danom zozname sa pohybujete šípkami hore a dole. Výber programu potvrdíte stlačením tlačidla OK. Menu opustíte stlačením tlačidla výstupu Exit. Po stlačení tlačidla Info počas sledovania televízneho programu sa zobrazí v dolnej časti obrazovky stavový prúžok s názvom televízneho kanálu, názvom vysielanej a nasledujúcej televíznej relácie aj s ďalšími informáciami. Pre zobrazenie informácií o predchádzajúcej alebo nasledujúcej relácii stlačte šípky vľavo a vpravo. Opätovným stlačením tlačidla Info dostanete informácie o televíznej relácii. Vždy, keď sa chcete vrátiť k sledovaniu živého televízneho vysielania, použite tlačidlo Exit. Toto je univerzálne tlačidlo, ktoré môžete využiť napríklad, ak ste robili zmeny v nastaveniach a podobne. Pre zobrazenie teletextu stlačte tlačidlo Text. Teletext je dostupný len na vybraných kanáloch. Stlačením tlačidla Audio dostanete možnosť vybrať si jazyk, alebo stlačte Sub-T a vyberte titulky. Tlačidlom Sleep nastavujete automatické vypnutie Digiboxu po želanom čase. Pre voľbu požadovaného času použite šípky v stredovom kruhu vášho ovládača. Vitajte v menu. Stlačením tlačidla menu na diaľkovom ovládači vyvoláte na obrazovku hlavné menu Digiboxu. Na pohyb medzi jednotlivými položkami menu slúžia tlačidlá stredových šípiek doprava, doľava, hore a dole. Stlačte tlačidlo OK pre výber alebo potvrdenie zvolenej položky. Stlačením tlačidla Back sa vrátite do predchádzajúceho menu. Menu opustíte stlačením tlačidla výstupu Exit. Menu Digiboxu má svoju štruktúru. Sprievodca, programový sprievodca, nájsť a časovač nahrávania, médiá, nahrávky a fotografie a nastavenie. Nastavenie systému, editácia zoznamu kanálov a CA systém. Elektronický programový sprievodca zobrazuje informácie o vysielaní pre jednotlivé televízne stanice na základe dátumu a času. Pre zvolenie programového sprievodcu stlačte tlačidlo Guide počas sledovania stanice. Pomocou stredových šípiek sa presunte na požadovaný televízny kanál a reláciu a stlačte OK. Stlačením Info sa vám zobrazia informácie o televíznej relácii. Digibox vám umožňuje aj vyhľadávanie televíznej relácie pomocou kľúčových slov. Vyberte položku Nájsť, nové kľúčové slovo a stlačte tlačidlo OK pre jeho zadanie. Otvorí sa tabuľka s abecedou, pomocou ktorej slovo zadáte. Stlačením červeného tlačidla Uložiť slovo uložíte a stlačte Nájsť. Pomocou kľúčového slova nájdete všetky relácie na rôznych programoch, ktoré vami zadané kľúčové slovo obsahujú. V prípade pripojenia externého USB disku je možné televíznu reláciu vybranú VPG zadať na nahrávanie. Zadanie nahrávania urobíte pomocou položky Rezervovať. Stlačte tlačidlo s červenou guľôčkou v spodnej ľavej časti diaľkového ovládača. Ak poznáte presné časy, odkedy dokedy chcete obsah daného televízneho kanálu nahrávať, môžete nahrávanie nastaviť priamo v menu časovača nahrávania. V tomto menu tiež môžete spravovať aj iné, už existujúce plánované nahrávky zadané v minulosti. Médiá. Po pripojení externého USB disku k Digiboxu prijímača môžete využívať funkcie nahrávania a pozastavenia živého vysielania. Timeshift. Aby ste mohli pripojený disk využívať na nahrávanie, musíte jeho využitie najskôr povoliť v menu Nastavenia. Prístup k nastaveniam je zaheslovaný cez PIN kód. Továrenský je PIN kód nastavený na 4 nuly. Pozor, pred nahrávaním je potrebné externý USB disk naformátovať, pričom formátovanie nenávratne zmaže všetky súbory, obrázky, texty, hudbu a iné, ktoré už sú na disku uložené.
Odporúčame preto k Digiboxu pripájať len taký externý disk, ktorého obsah máte zálohovaný. Zopakujeme si, že Digibox je schopný pracovať s externými USB diskami od kapacity 2 GB vyššie. V prípade USB flash diskov však môže dôjsť pri ich využívaní na účely timeshiftu k ich poškodeniu. Odporúčaná veľkosť externého disku je 500 GB. Kompatibilita boxu s väčšími externými diskami závisí od samotného výkonu externého disku. Pre správne odpojenie USB zariadenia od boxu odporúčame ísť do menu, časť nastavenie a tam odpojiť USB zariadenie. Nahrávky. Pre spustenie nahrávania počas sledovania programu stlačte tlačidlo REC, červený krúžok. Nahrávanie sa začne okamžite od daného momentu. Nahrávanie zastavíte stlačením tlačidla STOP. Nahrávanie je možné naplánovať aj vopred, a to v menu Časovač nahrávania. Môžete stlačiť červené tlačidlo a nastaviť časový úsek, alebo modré tlačidlo a zvoliť z programového sprievodcu reláciu, ktorú chcete zaznamenať. Vaše nahrávky nájdete cez položku Nahrávky v hlavnom menu v časti Médiá. Pomocou tlačidiel šípka hore a šípka dole vyberte nahrávku, ktorú chcete spustiť. Pre prehranie nahrávky stlačte tlačidlo OK. Použite farebné tlačidlá, aby ste si usporiadali vaše nahrávky tak, ako potrebujete. Pozastavenie živého vysielania. Timeshift. Pri sledovaní televízneho vysielania prijímač neustále ukladá práve sledovaný TV kanál na externý disk, čo vám umožňuje pozastaviť aj živé TV vysielanie programu a opakovane ho spustiť. Môžete použiť všetky funkcie ako pri nahrávkach: pauza, znovu spustenie, pretáčanie vysielania a ďalšie. Funkčnosť pozastavenia živého vysielania je závislá od použitého externého disku. Pri použití USB kľúča odporúčame timeshift používať iba na krátkodobé nahrávky alebo úplne vypnúť. Fotografie. Ak k Digiboxu pripojíte externý USB disk, na ktorom sú uložené obrázky, Digibox vám umožní prezrieť si obrázky na obrazovke TV prijímača. Podporované sú formáty JPG, BMP a PNG s maximálnym rozlíšením 1280x720. Pozor! Nenastavujte externý USB disk, na ktorom máte uložené obrázky, ako zariadenie na nahrávanie. Pri nastavení USB disku na nahrávanie budú všetky súbory, ktoré disk už obsahuje, nenávratne zmazané. Nastavenia. Prístup k nastaveniam je zaheslovaný cez PIN kód. Továrenský je PIN kód nastavený na 4 nuly. PIN kód si môžete zmeniť. Ak si zmenený PIN kód nezapamätáte, kontaktujte naše zákaznícke centrum 0850 211 112. Jazyk. Submenu umožňuje vybrať požadovaný jazyk menu, zvukovej stopy alebo titulkov. Čas. Submenu obsahuje nastavenia týkajúce sa času. Čas budenia. Zariadenie, čiže televízia sa zapne v čase, ktorý nastavíte. Čas vypnutia. Zariadenie, teda televízia, sa vypne v čase, ktorý nastavíte. Automatické zníženie výkonu. Zariadenie, teda televízia, sa prepne do úsporného režimu v čase, ktorý si zvolíte. Ovládanie zámku. Zámok kanála. Toto nastavenie povoľuje alebo zakazuje uzamykanie televíznych kanálov pomocou PIN. Televízne kanály uzamknete v časti Editácia zoznamu kanálov. Detská poistka umožňuje zakázať a povoľovať prístup k jednotlivým reláciám na základe vekového limitu. Detská poistka a uzamknutie kanála sú dve rozdielne opatrenia. Detská poistka je využívaná pre kanály, ktoré ako celok nie sú uzamknuté. Detská poistka je po inštalácii vypnutá. Odporúčame, aby ste si ju nastavili podľa vašich požiadaviek. Detskú poistku aktivujeme nasledovne. Vyberte možnosť zámka kanála zapnúť a následne vyberte v položke Detská poistka požadovaný vek pre zamknutie kanála. Zámka menu chráni systémové nastavenia a zoznamy televíznych kanálov pred neautorizovanými zmenami. Pre povolenie zmien použite PIN kód. Nastavenia médií. V tomto submenu nájdete všetky nastavenia pre nahrávanie, plánovanie nahrávok a pre spravovanie externého disku pripojeného cez USB. Povoliť ukladanie vašich nahrávok. Povoľuje použitie externého USB disku na nahrávanie. Časový posun, respektíve timeshift. Povoľuje použitie externého USB disku na záznam vysielania pri pozastavení vysielania. Využívanie časového posunu je náročnejšie na prevádzku externého USB disku ako obyčajné nahrávanie. Pri starších diskoch alebo flash diskoch sa preto môžete rozhodnúť timeshift vypnúť. Čas nahrávania pred. Nastavenie rezervy pred nahrávaním. Pri plánovanej nahrávke sa nahrávanie spustí skôr o tento čas. Čas nahrávania po. Nastavenie rezervy po nahrávaní.
Pri plánovanej nahrávke sa nahrávanie zastaví neskôr o tento čas. Výrobné nastavenia. Špeciálna položka nastavení, ktorá opätovne spustí úvodnú rýchlu inštaláciu a po ktorej sa všetkým užívateľom zmenené nastavenia Digiboxu vrátia na pôvodné továrenské nastavenie. Opakované spustenie úvodnej inštalácie môže byť potrebné, najmä ak Digibox z nejakých dôvodov neprevzal aktualizáciu softvéru dostupnú na družici. V rámci inštalácie sa potom aktualizácia vykoná. Spustenie rýchlej inštalácie nevymaže ani inak nepoškodí nahrávky uložené na vonkajšom USB disku. Systémové informácie. Zobrazuje servisné informácie ako názov modelu Digiboxu, verzia softvéru a iné. Tieto informácie môžete potrebovať v prípade komunikácie s operátormi zákazníckej linky. Zmena poradia televíznych programov. Stlačte tlačidlo menu. Zvoľte položku Editácia zoznamu kanálov. Stlačte OK a zadajte ochranný PIN kód. Nie každému vyhovuje zadané poradie televíznych programov. Vytvorte si preto vlastný zoznam obľúbených kanálov vo vami zvolenom poradí. Základný zoznam daný službou nesie názov Všetky. Vlastný zoznam si môžete pomenovať ako potrebujete. Výberom položky na obrazovke uzamknúť, vymazať obľúbené a potvrdením OK alebo pomocou farebných tlačidiel zvoľte činnosť, ktorú potrebujete vykonať. Špeciálne miesto v menu má poštová schránka, v ktorej môžete čítať a spravovať Digipoštu odoslanú našou spoločnosťou. Do menu sa dostanete stlačením modrého tlačidla počas sledovania živého vysielania. Prajeme vám pri sledovaní programov, ktoré k vám prinášame, nech ste kdekoľvek, veľa pohody, zábavy a pozitívnych emócií. Sme radi, že patríte do našej rodiny. Nová Digi vám dáva stále viac.